Na tomto mieste sa vás musím opäť niečo opýtať. Všimli ste si, že to tu miestami s mliekom a vôbec moje niektoré opisy pomerne silno priťahujem doslova za kravské uši? Naozaj ste si toho všimli? Tak to je dobré, aspoň vidím, že skutočne počúvate. Ja to tu za uši naťahujem naprosto úmyselne. Viete, toto nie je žiadna prednáška pre študentov fakulty medicíny alebo odborný seminár pre lekárov alebo dietológov. Mne sa tu ani nechce s nikým handrkovať o tom, či máme v tele skutočne 100 000 kilometrov ciev alebo len nejakých 99 327 a či je naše tenké črevo dlhé 3,5 alebo 7 metrov. Čo máte z toho, ak sa dozviete? A to na chlp. Na jediný milimeter. Aké dlhé je presne vaše tenké črevo? Ja vám to poviem, čo z toho máte. Absolútne nič. Vôbec nič sa nezmení pod vplyvom takýchto múdrych údajov. Ja ani nemám náladu niekomu oznamovať, koľko kalórií má tá alebo ona potravina a koľko miligramov takej alebo onakej chemickej substancie musíme bezpodmienečne denne prijať do tela, aby sme žili v úvodzovkách zdravo. Vychádzam z toho, že nemáte chuť chodiť po potravinách s kalkulačkou v ruke a prepočítavať kilokalórie, minerálne látky, vitamíny a ďalšie tisíce mikroprvkov v záujme správnej životosprávy. Ja sa obraciam hlavne na tých, čo chcú žiť jednoducho, zdravo, priamočiaro, bez veľkých horácií okolo niečoho, čo sa dá podstatne ľahšie zabaliť a praktizovať. Ja sa obraciam v prvom rade na vás, tých, čo nemáte čas a možno ani chuť sa prehrabávať v stovkách štúdií a materiálov vo viacerých jazykoch a obraciam sa aj na vás, na tých, čo máte tak trochu plné zuby tohto zahmleného systému, mám na mysli zdravotného, ekonomického a potravinového. Oslovujem tých z vás, čo chcete v rýchlej, jednoduchej verzii dostať doslova na tanier to podstatné a hlavne, čo k tomu podstatnému, ale aj vyžadujete seriózne, dôveryhodné vedecké podklady a zdroje. Ostatné drobnosti, prepočty kalórií, dohady o takej alebo onakej zelenine, ktorá je akurát teraz v móde a vyrieši celkom určite všetky vaše zdravotné, ba možno dokonca aj finančné problémy. Túto takmer neprehľadnú džunglu informácií o potravinách a výživných látkach, o ich mikromnožstvách a mikrokombináciách. Ak máte záujem, to si ľahko naštudujte aj mimo mňa. Mne je jasné, že veci dramatizujem a radikálne zjednodušujem a aj v ďalšej časti prednášky takto robiť budem. A mám pre vás jedno mega odporúčanie. Chyťte rozum do hrsti, podľa možností ten váš vlastný, a žite maximálne jednoducho a priamočiaro ako sa dá. Ako to odkúkáte od iných a ako z určitého uhlu pohľadu žili čiastočne aj naši predkovia. Prestaňme si vyrábať problémy, ktoré tu neexistujú. Pripravte sa aj v ďalšej časti prednášky na drastické návrhy, ako si konečne prestať komplikovať život. Naopak, ak chcete, môžete si ho rapidne zjednodušiť. Ale nečakajte, že sa to budete robiť bez zmien, so starými nefungujúcimi životnými návykmi. A napriek tomu všetkému, čo som tu práve povedal, prosím vás, nechytajte ma za slovo v jednej veci. Ja netvrdím, že každá napríklad z práve uvádzaných troch chorôb, ktoré som vymenoval, osteoporóza, artritída alebo artróza a mnohé iné, o ktorých sa v prednáške ešte budeme baviť, musia byť vyvolané len a len mechanizmom vápnika alebo mlieka a syrov. Ľudské telo a choroby sú komplexná vec. Nie je možné sa naň pozerať cez jedno jediné sklíčko mikroskopu alebo cez jediný recept z lekárne. Je veľmi zavádzajúce orientovať sa len cez jediný lekársky odbor, tak ako to žiaľ ešte stále robia aj niektorí lekári. Existuje množstvo príčin na vzniklé poruchy a tie sú komplexné a spolu súvisia. Ale jedna vec je na 100% istá. V obrovskej časti opisovaných problémov hrá hlavnú úlohu vápnik ako odpadový materiál, ktorý bol pred chvíľou v našich kostiach, nahromadený za celé tie roky v tele. Ináč by sa tu v medziklbových priestoroch, chrupavkách, cievach, nervoch, obličkách, močovodoch, pečení v tuku a na iných miestach v tele vo forme mikrokalcifikátov alebo kameňov nenašiel. Ale pozrime sa o malú chvíľu aj na tieto iné miesta v organizme, kde sa nadbytočný vápnik neustále usadzuje. Kde inde by ste povedali, že sa s obľubou ukladá takýto nepotrebný materiál? Už som pred chvíľou naznačil, priamo v cievach. Aké zaujímavé, že také množstvo ľudí trpiacich osteoporózou má súčasne, ako sme si už povedali, artritídu alebo artrózu, akú to majú aj veľmi silne skornatené cievy. To je automaticky sprevádzané vysokým krvným tlakom. Taká náhoda.
kompletný program, hotový chorobný prémiový balíček, že by to bola naozaj len a len náhoda? Teraz už poznáte jeden z viacerých mechanizmov, ktorý sa za tým skrýva. To nie je len otázka génov alebo náhody, to je v prvom rade otázka životosprávy. Na akých ďalších miestach nájdeme v tele vápnik? Všade tam, kde sa dokáže pevne zachytiť a skryštalizovať. Už ste niečo počuli o obličkových kameňoch? A čo žlčové, močové a iné kamene? Všetok tento štrk a hrubší piesok, a to do jedného jediného kamienka, pozostáva v drvivej väčšine z vápnika, a to práve z toho, ktorý sa tu nahromadil vplyvom opisovaného procesu. Tento minerál nebolo možné z tela odfiltrovať a vylúčiť. No a teraz mi vysvetlite, ako sa tu tento materiál poprvé dostal a po druhé vytvoril. A mimochodom, odpútajte sa, chcete definitívne od myšlienky, že s prichádzajúcou starobou sa tu musia nutne vyskytnúť aj choroby, a to aj nemoci kĺbov a kostí. Ak budeme choroboplodne žiť, tak sa tu choroby v každom prípade vyskytnú. A pravda, že 85-ročný starý chlap už asi nedokáže saltom preskočiť švédsku bedňu a 90-ročná babička nebude v stave sa vznášať roznožkou nad kozou v telocvični, ale oni o to možno vôbec nestoja. A zdraví a aktívni s prihľadnutím na ich vek dokážu byť aj bez týchto akrobatických aktivít. Čo sa týka napríklad ľadvinových kameňov. Je ich viac druhov, ale s výnimkou dvoch sa všetky skladajú priamo z minerálu vápnika a šťavelanu vápenatého. Bližšie informácie ku tejto téme nájdete v knihe Čínska studie. Je to svetový bestseller doktora Colina Campbella. Kniha vyšla aj v češtine, ešte si ju v tomto programe viacnásobne pripomenieme. V súvislosti s vápnikom, stravou a osteoporózou si zapamätajme takúto dôležitú vec. Ľudské telo nie je v stave použiť na neutralizáciu kyselín vápnik obsiahnutý v potrave, napríklad v mlieku. Jedinou možnosťou je spomínaná hormonálna cesta. Vápnik musí najskôr putovať do kostí, kde ho murári zabudujú. A až potom ho z kostí môže demolačná čata odbúrať a sprístupniť na neutralizáciu, ináč to proste nefunguje. Nie je možné neutralizovať vápnikom priamo z potravy. A pravda, že čím menej kyselinotvornejšie stravy konzumujeme, tým menej vápnika je potrebné z kosti odčerpávať, a v tomto prípade, ako nám to Japonci, Číňania, Korejci predvádzajú, je možné zachovať si veľmi silné, pružné kosti a kĺby prakticky do smrti. Aká strava nespôsobuje takmer žiadnu kyslosť? Zelenina. A to s malými výnimkami, každá jedna jediná, a čiastočne aj zo pár málo druhov ovocia, pokiaľ toto nie je príliš prezreté. Na prvom mieste nie je rozhodujúce, koľko vápnika denne do tela príjmame, tak ako to reklama na mlieko opakuje ako papagáj stále dookola. Rozhodujúca je, ako sme si už hovorili, celková bilancia, teda schopnosť viac prijať ako stratiť. Uvažujme logicky. Čo máme z toho, že do seba nalejeme v mlieku trebárs aj kilo vápnika, keď takéhoto istého materiálu súčasne práve kvôli kyslosti tohto vypitého produktu vyplavíme v moči alebo v pevnej forme podstatne viac. Z obsahu vápnika, nachádzajúceho sa v mlieku, je telo v stave prijať na najvýš 25 až 35 %. Čo sa deje so zvyškom z nášho drahého minerálu? Nič. Vôbec nič. Proste celkom nič. Zvyšných 65 až 75 % zaplateného vápnika, o ktorom nás oficiálne zdroje presviečajú, že sa nám dostane do kostí. Tento minerál jednoducho vyčúrkáme alebo v šuškovitej forme vyklopíme na toalete. K tomuto vykrádaniu vápnika z našich kostí dochádza vždy v tom momente, kedy do pusy vložíme akýkoľvek živočíšny produkt, prípadne aj iné kyselinotvorné jedlo, a teda definitívne aj mlieko, syry, jogurty a jeho výrobky. A teda, ak nie ste vegáni alebo vegetariáni, tak prakticky permanentne každý jediný deň počas celého života. Doktor Walter Veit robil pokusy s potkanmi, opicami, králikmi, kurencami a ovcami. Zvieratá boli na začiatku rovnako silné a zdravé. Náhodným výberom boli rozdelené do 3 skupín. V prvej skupine sa do potravy začal pridávať mliečny proteín, teda v podstate krávské mlieko. Druhá skupina dostávala bežnú stravu obohatenú o rastlinné bielkoviny pochádzajúce zo soje.
tretej skupine zostala strava nezmenená. V jeho prednáškach a knihách si máte možnosť nielen štatisticky a matematicky, ale aj na fotografiách porovnať šokujúce výsledky. Zvieratá, ktorým boli do potravy pridávané mliečne proteíny, mali už o 1 mesiac až 4-násobne vyššiu stratu vápnika v moči a fekáliách. Ovce nemohli po 6 mesiacoch stáť na vlastných nohách. Vápnik sa im vyplavil močom a pevnými odpadkami do takej silnej miery, že vplyvom bolesti v kĺboch nemohli chodiť. Ich nohy na fotografiách pripomínajú paličky do hrachu, nepotrebujete byť nejaký odborník na to, aby ste to voľným okom okamžite nespozorovali. Sliepky na fotografiách už po pár týždňoch mliečnej diety ostávali len sedieť, a to z toho istého dôvodu. A ako to bolo so skupinami, ktorým boli do potravy pridávané rastlinné bielkoviny vo forme soje, tieto zvieratá v raste a vývoji kostí predbehli dokonca jedincov, ktorí boli chovaní na bežnej, nezmenenej strave. Niektorým z nich krmených mliekom bol už po 6 mesiacoch nájdený vápnik priamo v cievach. Predtým cievy čisté, po 6 mesiacoch živočíšnej mliečnej diety vápnik dokonca tu. Kontrolná skupina so sojou, absolútne čisté cievy. V prednáškach doktora Michala Klappera nájdete prípady pacientov, ktorí sa stravovali dlhý čas živočíšnymi bielkovinami, a to hlavne mliekom a syrmi. Priamo z ciev im boli vylovené kusy zvápenatených s tukom stuhnutých usadenín. V prednáškach doktora Winfrieda Küssela je venovaný takmer hodinový blok len škodlivosti mlieka a mliečnych výrobkov. Je tu uvádzaných množstvo štúdií a poukazov na priamu škodlivosť tejto potraviny, a to čo sa týka nielen osteoporózy, ale aj ostatných chorôb, o ktorých sa budeme o chvíľu rozprávať. V knihách a prednáškach Marie Rollinger, doktora Roberta Cohena, doktora Colina Campbella, doktora Roberta Younga, doktora Johna McDougalla, doktora Deana Ornisha, doktora Joela Furmana, Jeffa Nelsona, doktora Waltera Feita, doktora Winfrieda Küssela, doktora Williama Clifforda Robertsa a ďalších spolu okolo 50 až 60 odborníkov. Už som ich niektorých spomenul a ešte aj budem spomínať, sú uvádzané desiatky štúdií po celom svete dokladujúce neodškriepiteľnú spojitosť osteoporózy so zvýšeným konzumom mlieka. A možno sa teraz pýtate, a ako je to s vápnikom a s bielkovinami v zelenine? Veď tu je toho minerálu tiež neúrekom. Je to až príliš jednoduché. Japonci, Číňania a Korejci nám to predvádzajú, ako to nielenže môže byť, ale aj skutočne reálne je. Okrem toho nie je potrebné cestovať do Číny alebo Japonska. Vegáni alebo vegetariáni na celom svete, ktorí sa stravujú rozumne, teda vyváženou, pestrou stravou, nám predvádzajú, aké je to ľahké. Rýchly recept, žiadne mlieko, syry, mliečne výrobky, alebo ak to nejde, tak aspoň ich drastická redukcia, podľa možností to isté s mäsom a vajcami, a zvyšok zelenina a ovocie, to je celý figel. Pričom neznamená automaticky, že ak je človek vegetarián alebo vegán, tak bude musieť byť i hneď zdravý. Pozrite sa. Ja vás na bezmliečnú a bezmäsitú stravu nenahováram, a ak to takto v tomto programe predsa len miestami vyznieje, neberte ma vážne. V tejto prednáške prezentujem fakty, názory a presvedčenia. Vy sa orientujte v prvej línii na fakty. Tie som zozbieral z nespočetných zdrojov. Názory a presvedčenia, tie som si vytvoril sám. Sú čisto moje, individuálne. Ak vám nesedia, nevšímajte si ich. Kľudne ich pustíte jedným uchom dnu, druhým von. Rastliny obsahujú menej vápnika ako mlieko, ale ľudské telo je schopné viac tohto minerálu získať do svojich vlastných kostí. Rastliny nespôsobujú v takej silnej miere vyplavovanie vápnika z kostí, a teda uvedené problémy s osteoporózou a inými chorobami nezapríčiňujú. Vykopávky desiatok kostier z Egypta spred pár tisíc rokov potvrdzujú, že u otrokov, ktorí stavali pyramídy, sa nenašiel ani jediný prípad osteoporózy. Napriek tomu ale u kostier panovníkov a správcovského aparátu z tej istej doby bola osteoporóza bežne rozšírená. Aké je vysvetlenie? Veľmi jednoduché. Otroci nedostávali na jedlo nejakú živočíšnu stravu, ale výhradne zeleninu. Vládcovský aparát trpel silnou nadváhou, lebo si mohol dovoliť sa živiť takouto vtedy luxusnou choroboplodnou potravou. Poukazy na túto tému nájdete v prednáškach doktora Johna McDougalla. Len tak na okraj ako perličku, vykopávky potvrdili aj domienku, že sa vladári nechali úmyselne zobrazovať na svojich portrétoch so štíhlymi, vyšportovanými postavami, teda ich vyobrazenia boli retušované. Rozbory kostier ale jasne dokázali, že mnohí z nich trpeli silnou nadváhou. Takéto isté poznatky boli získané analýzou kostí gladiátorov staré niekoľko sto rokov. Títo vtedy najsilnejší muži sa živili na obrovské počudovanie rastlinnou stravou. Ani u jedinej kostry nebola zistená osteoporóza. Bližšie poukazy k tejto téme nájdete v prednáškach doktora Michala Klappera.
Na tomto prvom disku sme prišli práve na jeho koniec. Ak vás program baví, ak sa tu so mnou dobre cítite a chcete počúvať ďalej, vložte si do prehrávača disk číslo 2. Čakajú vás miestami podstatne horúcejšie kamene ako tie, čo ste si tu doposiaľ vypočuli. Do počutia.